No tak hovor, mami, niečo. Sofinka. Sofí. Sofinka, čo je to pod stromčekom? No? Sofí, čo Sofí. je pod stromčekom? Ju to nezaujíma. Už si videla. Ale len cucky ju zaujímajú. Aha. No? Čo to je? To je pre Jofinku? No, Sofí. Počkaj, prečítame si. Sú tu takí dvaja snehuliaci. Sofí, ty len... Napísané, že Sofí je len na griláže pre nažavená. Sofinienku. No poď si to otvorí. Poď. Mama ti to otvorí? Môžem, moci? Hej? Tak otvoríme. No, ale rýchlejšie, aký mám ešte minúta. Zrýchlená verzia. Rýchlo. Sofí, ty brďo, ty krávojáro. No poď. Tak Ja to toto... aj vyberiem, dobre? Sofí, tak ale toto je iná halus, čo? Ja ti to vyberiem, hej? Wow. Ty, unbelievable. Počkaj, funguje to? To si môže ťahať kačera. No poď. Sofí, nezájem, divaj, má v páži. Prvý vianočný darček, ktorý si mohla rozbaliť. No, Ale si nechcela. No zober si aj vláčik, aj ten si odvezí. aby to nezjedla tam tú malú blbosť. Nedáme to. No, Sofí. No No, poď. pozri, myšiak. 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 Á, už ide. Už ide.